pondelok sa v Trnave veriaci rozlúčili zádušnou omšou s emeritným rožňavským biskupom Vladimírom Filom. Pohreb 75-ročného biskupa sa uskutočnil v jeho rodnej obci Gáň. Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Drahí bratia v biskupskej, kňazskej, diakonskej službe, ctení zasvetení bratia a sestry, drahá smútiaca rodina, pani starostka, milí bratia a sestry, rodáci nášho zomrelého otca biskupa Vladimíra, začíname druhú časť pohrebných obradov. Pre dobro veriacich, aby sa čím širší počet mohol zúčastniť, slávili sme prvú časť v Trnave, a teraz druhú časť slávime tu u vás v rodnej obci otca biskupa Vladimíra. Teraz sa vhlbme na chvíľku do svojho vnútra. Spýtujme si svedomie a oľutujme hriechy, aby sme mohli s čistým srdcom počúvať Božie slovo a sláviť svätú omšu. Všemohúci Bože, prosíme ťa za tvojho služobníka, emeritného rožňavského biskupa Vladimíra, ktorému si zveril starosť o túto diecézu. Odmeň ho za jeho apoštolskú prácu a daj mu účasť na večnej radosti skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Duch Pána Boha je nado mnou,
pretože ma pomazal. Poslal ma hlásať radostnú zvesť chudobným, uzdraviť skrúčených srdcom, oznámiť zajatým slobodu, väzneným prepustenie, ohlásiť rok milosti Pána a deň pomsty nášho Boha, aby som potešil zarmútených a tým, čo oplakávajú Sion, dal veniec na miesto popola, olej plesania na miesto smútku, rucho radosti na miesto ducha skleslého. Vy sa budete volať kňazmi Pána, služobníkmi nášho Boha vás budú nazývať. Ja im dám spravodlivú odmenu a uzavriem s nimi večnú zmluvu. Ich rod bude známy medzi pohanmi a ich potomstvo medzi národmi. Všetci ich uvidia a poznajú, že oni sú pokolením, ktoré požehnal Pán. Počuli sme Božie slovo. Ďakujem. Szent Pál apostolnak a korintusiakhoz írt második leveléből. Testvéreim, tudjuk, hogy aki Jézust feltámasztotta, Jézussal minket is feltámaszt, és veletek együtt elébe állít. Mert minden értetek történik, hogy minél bővebben áradjon a kegyelem, és így hálát is mind többen adjanak az Isten dicsőségére. Ezért nem veszítjük el kedvünket, mert bár a külső ember romlásnak indult bennünk, a belső napról napra megújul. A mostani pillanatnyi könnyű szenvedés ugyanis a mennyei örök dicsőség túláradó mértékét ez szerzi meg nekünk. Csak ne a láthatóra, hanem a láthatatlanra fordítsuk figyelmünket. Mert a látható mulandó, a láthatatlan azonban örök. Tudjuk ugyanis, hogy ha földi sátrunk összedől, Istentől kapunk lakást, örök otthont a mennyben, amelyet nem emberi kéz épített. Ez az Isten igéje. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal zástupom: Všetko, čo mi dáva Otec,
príde ku mne. A toho, kto prichádza ku mne, neodoženiem, lebo som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A vôľa toho, ktorý ma poslal, je, aby som nestratil nič z toho, čo mi dal, ale aby som všetko vzkriesil v posledný deň. Lebo vôľa môjho Otca je, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. A ja ho vzkriesim v posledný deň. Počuli sme slovo Pánovo. Milí bratia, biskupy, kňazi, diakoni, drahá smutiaca rodina, drahí bratia a sestry. Teraz máme možnosť, aby sme na chvíľku sa zamysleli spoločne na základe textov Svätého písma, ktoré sme počuli, a na základe aj tej skutočnosti, že pochovávame nášho drahého otca biskupa Vladimíra Fila. Základ, z ktorého vychádzame, je skutočnosť, ktorú sa dozvedáme vo Svätom písme, keď Pán Ježiš hovorí, že pred Bohom všetci žijú. Keď hovoríme o zomrelých, hovoríme sú v Božích rukách. Keď pochovávame tela našich zomrelých, za zomrelých sa modlíme. To je vlastne ten najzákladnejší dôvod, prečo sme prišli. Modlíme sa a ďakujeme Bohu za ich život. Zvlášť ďakujeme Bohu za tých, ktorí nás vo svojom živote veľmi obohatili. A my môžeme povedať, že život otca biskupa Vladimíra Fila bol pre nás naozaj Božím darom. Rád by som preto aj spomenul, ako by tak oživil v našej pamäti tie najzákladnejšie dáta z jeho života. Narodil sa 15. januára 1940 tu v Gáni. Ako mladý rozhodol sa stať kňazom, po primeraných štúdiách bol za kňaza vysvetený 25. júla 1962. Potom pôsobil ako kaplán postupne v Senci, Trnave, Kolárove a Nových Zámkoch. Od roku 1966 bol pri otcovi biskupovi Ambrózovi Lazíkovi ako jeho ceremoniár a následne v 68. v dôsledku určitého uvoľnenia dostal možnosť študovať v zahraničí. Urobil licenciát z filozofie v Ríme. Potom, keď sa vrátil, ešte niekoľko rokov pôsobil na biskupskom úrade v Trnave a od roku 1976 do roku 1990 bol vo Veľkom Cetíne ako farár. 17. marca 1990 ho vymenoval svätý otec Jan Pavol II za biskupa. Vysvetený bol 16. apríla 1990 v Trnave. Keď už bol biskupom, v rokoch 90-91 bol rektorom kňazského seminára v Bratislave, vyučoval kanonické právo v Bratislave, bol aj súdnym vikárom metropolitného tribunálu v Bratislave. V roku 2002 bol ustanovený za biskupa koadjutora Rožňavskej diecézy a v roku 2008 prevzal túto diecézu ako diecézny biskup a spravoval túto diecézu, až keď svätý otec František neprijal jeho vzdanie sa úradu z dôvodu, že završil 75 rokov života. Potom ešte niekoľko mesiacov bol diecézným administrátorom, kým rožňavskú diecézu prevzal nový rožňavský biskup, otec biskup Stanislav Stolári. A potom, keď sa už utiahol,
Jeho zdravotný stav sa zásadne zhoršil a viedlo to k ukončeniu pozemského života. Otca biskupa Vladimíra ustanovil za biskupa svätý Ján Pavol II. A keď si spomínate na pohreb svätého Jána Pavla II., tak je tu jedna veľká podobnosť, silný vietor. Je to zaujímavé. A ten silný vietor pri pohrebe svätého Jána Pavla II. Bol taký zaujímavý, že tak ako stála rakva na Svetopeterskom námestí, bolo tam otvorené Sväté písmo a ten vietor v jednom bode to Sväté písmo akoby zavrel. Akoby aj tak symbolicky uzatvoril pozemský život svätého otca Jána Pavla II. Vietor je znakom príchodu Ducha Svätého. Aj smrť a ťažké choroby prevracajú veci v živote ľudí. Prevracajú sa nám veci, keď sa nám niečo v živote rozpadne a nemáme nejakú oporu. A myslím, že aj otec biskup Vladimír bol veľmi silný v tom, že aj napriek silným vetrom, ktoré možno prevracali v živote veci, on bol pevný vo svojej vernosti Bohu. Lebo vernosť Bohu dáva stabilitu, dáva rovnováhu, dáva pokoj. Vy, milí bratia a sestry, ktorí ste tu z Gánu, on je váš vzácny rodák, na ktorého môžete byť hrdí. Dostal od Pána Boha aj nadanie, ale jeho najväčším nadaním bola schopnosť veriť. Veriť a ísť v živote podľa Boha. A tak by som vám aj teda chcel tak jednoducho odporučiť. Keď sa môžeme na niečom povzbudiť na jeho živote, nasledujme ho v tomto. Je možno dobré, že vietor, aj ten duchovný vietor niekedy prevracia v našom živote veci, ale buďme pevní v našej viere. A nech teda na príhovor svätého Jána Pavla II., na príhovor aj sedembolestnej Panny Márie obdarí večným šťastím. Ale nech zostane pre nás to isté, že povzbudzujme sa znova a znova na jeho príklade, na jeho vernosti Bohu a pevnosti vo viere Boha. Amen. Milovaní moji bratia v biskupskej, kňazskej a diakonskej službe, milí reholníci, reholníčky, drahí príbuzní nášho došlého otca biskupa, milí predstavitelia spoločenského života. Otec biskup Vladimír Filo nechal vo svojom takom duchovnom testamente aj tú prosbu, aby sme sa pri pohľadných obradoch prihovorili aj veriaci maďarskej národnosti, keďže počas celého života slúžil nielen Slovákom, ale aj našim bratom a sestrám maďarskej národnosti, či už ako kňaz, ako administrátor, farár, a neskôr ako biskup. Kötisztelendő és excellenciás Stanislav Zvolenszky érsekatya, kötisztelendő Stanislav Stolári püspökatya, érsek úr, testvérei, szerzetesek, szerzetesnők, tisztelt gyászoló rokonság, Krisztusban kedves hívek. A Nagyszombatú Főegyház megye részén magyar hajtó évek élnek, és az elvon Vladimír Filo püspök úr pedig a Rozsnyói Egyház megyében volt először koadjútor, majd megyés püspök, ahol úgy szintén élnek szép számban magyar nyelvű hívek.
Azon kívül más egyházmegyékből, sőt Magyarországból is jöttek az ő temetésére, Nagyszombatba, de ide is, a mi testvéreink. Ezért engedtessék meg, hogy magyar nyelven is méltassa Vladimir püspök atya életét és munkásságát. 4 dolgot szeretnék életéből külön kiemelni és megemlíteni, és természetesen megköszönni. Monsignor Vladimir Filo püspök atyának nagy érdeme van a liturgia terén. Éveken keresztül néhány munkatársával készítették a szlovák nyelvű liturgikus könyveket és a papi breviáriumot, Zsolozsmát. Ez maradandó munka, csak az Úr tudja, mennyi fáradozásába kerül. Ugyanilyen érdemei vannak a liturgikus bizottságban végzett munkaterén, hiszen itt nem csak szlovák, hanem magyar liturgikus könyvekről is gondoskodott. A másik nagy feladatának érezte a teológia tanítását. Több éven keresztül tanított Pozsonyban, a szemináriumban. Előadásait sok tucatnyi papnövendék és hitoktató hallgatta. Mindig precíz pontossággal magyarázta a teológiát, egyházjogot és filozófiát. Ezzel függ össze a harmadik feladat, amit nagyon lelkiismeretesen végzett, a papképzés. Mint a szeminárium rektora felelősségének tudatában formálta azokat, akik később papként formálják az emberi lelkeket. Talán néhányan túl szigorúnak látták őt. Én azonban következetesnek nevezném, mert nevelőket nevelni, lelkipásztorokat készíteni nagyon fontos, komoly, sőt talán a legfontosabb feladat egy püspök és egy előjáró számára. Ezen a téren külön ki kell emelnem, mennyire szívügyének tekintette, hogy a leendő papok magyarul is tudjanak szolgálni az Isten országának építésekor. Olyan összejövetelen részt vettem, ahol figyelmeztette a szlovák kispapokat, hogy milyen fontos az, hogy tanuljanak meg magyarul is, hiszen ami Pozsony Nagyszombati főegyház megyénknek abban az időben majdnem 300 000 magyar ajkú testvérünk, keresztény katolikus testvérünk élt. Többször hangoztattak papnövendékeknek, hogy nem csupán saját anyanyelvén, hanem a hívek anyanyelvén kell missziósként hirdetni a Krisztusi örömet. S ebben ő maga volt az élő példa. Teljesen szlovák családból származva megtanult olyan tökéletesen beszélni magyarul, hogy sokszor megcsodáltam, milyen pontosan és érthetően magyarázta a nehéz teológiai, filozófiai dolgokat a magyar papoknak és híveknek is. Egy olyan egyházmegyében és olyan módon dolgozott papként, és később segédpüspökként, hogy egyformán szerették őt a szlovák és magyar hívek, akár Gultán, akár Érsekújvárott, vagy éppen Nagyszékényben. Amikor aztán elkerült a Rozsnyói egyházmegyébe, többszörösen kamatoztatta a magyar nyelv tudását. Amikor röviddel halála előtt meglátogatta őt néhány magyar lelkiatya, minden fájdalmat félretéve örömmel emlékezett a volt szlovák, de magyar tanítványaira és híveire. Még egy érdekes dologra szeretném felhívni a kedves testvérek figyelmét. 25 évvel ezelőtt 2 új püspököt szenteltek a Nagyszombati főegyházmegye részére. Főtisztelendő Tóth Domonkos és főtisztelendő Vladimir Filo atyákat. És mindketten egy és ugyanabban az éven távoztak az élők soraiból. Reményük szerint mindketten már találkoztak Isten országában,
Szeretném nekik erről a helyről megköszönni szeretetüket, hűségüket Isten és egyház iránt, munkájukat, itt létüket. Jézus a jó pásztor jutalmazza meg őket örök boldogsággal. Amen. Modlíme sa k tomu, ktorý vyhlásil o sebe: ja som vzkriesenie a život, a ktorý si vyvolil biskupov a kňazov za svojich najbližších priateľov. Pane Ježišu, Ty si do biskupskej služby povolal i nášho brata biskupa Vladimíra. On spravoval kňazov i veriacich rožňavskej diecézy, slúžil im a staral sa o ich duše. Ďakujeme Ti, že mohol ohlasovať Tvoje slovo, sláviť Eucharistiu a vysluhovať všetky sviatosti. Ďakujeme Ti za všetko dobré, čo vykonal, a preto spoločne voláme: ďakujeme Ti, Pane. Ďakujeme Ti, Pane. Za roky, počas ktorých biskup Vladimír pracoval na Tvoju chválu a spravoval jemu zverené kňazstvo a Boží ľud. Ďakujeme Ti, Pane. Za jeho námahy pri budovaní Božieho kráľovstva medzi nami. Ďakujeme Ti, Pane. Za znamenia jeho života, prostredníctvom ktorých sa ľudia mohli dozvedieť o Tvojej láske, dobrote a Tvojom milosrdenstve. Ďakujeme Ti, Pane. Za jeho život a pastierskú službu, ktorú v cirkvi vykonával. Ďakujeme Ti, Pane. Bratia a sestry, teraz prosme Pána, aby prijal nášho zomrelého otca biskupa Vladimíra do svojho kráľovstva a aby mu daroval dokonalosť, po ktorej tak túžil. Nech jeho služba v diecéze, v ktorej pôsobil, prinesie nám a celej cirkvi dobré ovocie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Odpusť mu viny a hriechy a doplň a naprav, čo chýbalo jeho pôsobeniu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Potež naše spoločenstvo nádejou na opätovné stretnutie sa s ním v Tvojom kráľovstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby jeho biskupská služba bola dobrým príkladom pre nové kňazské a rehoľné povolania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Tvoj služobník, biskup Vladimír, vykonával v cirkvi veľkňazskú službu. Daj mu preto účasť aj na nebeskej liturgii. Prosíme ťa, vyslíš nás. Kérünk, Urunk, hogy meghalt Vladimír püspök atya lelkét, fogad be a békesség és világosság országába. Kérünk Téged, hallgass meg minket. Tedd őt, kérünk, Urunk, a mennyei liturgia részesévé. Kérünk Téged, hallgass meg minket. Minket pedig, akik püspök atya elvesztésén szomorkodunk, erősíts meg a hit vigasztalásával és az örök élet reményével. Kérünk Téged, hallgass meg minket. Pane Ježišu, biskupy a kňazi sú Tvojimi najbližšími priateľmi a vysluhovateľmi svätých tajomstiev. Pokorne ťa prosíme, príjmi naše vďaky a vypočuj naše prosby za nášho zomrelého biskupa Vladimíra. Príjmi tých, čo viedli Tvoj ľud k Tebe do svojho náručia, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu.
že Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena. A užitok nám i celej svätej cirkvi. Nekonečne dobrotivý Bože, prosíme ťa za tvojho služobníka, rožňavského emeritného biskupa Vladimíra, ktorý za svojho života prinášal svätú obetu za spásu tvojho ľudu. Daj, aby teraz aj jemu bola prameňom odpustenia a pokoja skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo v ňom nám zažiarila nádej na slávne vzkriesenie a hoci nás zarmucuje neodvratný údel smrti, potešuje nás prísľub budúcej nesmrteľnosti. Veď tým, čo veria v Teba, Bože, život sa neodníma, iba mení. A keď skončíme život v smrteľnom tele, máme pripravený večný príbytok v nebesiach. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si svätý Oče a pravom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Oče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám kázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Zvestujeme, a Tvoje
preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplni Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Bartolomejom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Oče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, mňa, svojho nehodného služobníka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Pamätaj na svojho služobníka, emeritného biskupa Vladimíra, ktorého si z tohto sveta povolal k sebe. Keďže krstom sa stal podobným Tvojmu synovi v smrti, daj mu účasť aj na jeho zmrtvých vstaní, keď Kristus vzkriesi mŕtvych a naše smrteľné telo pripodobní svojmu oslávenému telu. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať: ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlému. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami.
Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Yeah.
Modlíme sa. Láskavý Otče, buď milosrdný svojmu služobníkovi, nášmu zomrelému biskupovi Vladimírovi, a pre túto obetu príjmi ho do večného spoločenstva s tvojím synom, ktorého v tomto živote ohlasoval a v ktorého dúfal. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Z tohto miesta budú nasledovať príhovory. Ako prvá prehovorí pani starostka obce Gáň, Denisa Ivančíková, v mene celej tejto obce, kde sa narodil otec biskup. Jeho excelencia, otec arcibiskup, metropolita Stanislav Zvolenský, vaše excelencie, biskupy a duchovní otcovia, vážená smútočná rodina, vážené smútočné zhromaždenie. Pripadla mi dnes veľmi ťažká úloha. Navždy sa rozlúčiť s človekom a uzavrieť kapitolu pozemskej púte jeho života. Života jedného skromného, ale zásadového človeka, nášho rodáka, monsignora Vladimíra Fila, rožňavského emeritného biskupa. Tu, na tomto mieste, kde sme sa stretli v septembri roku 2013, kedy nás poctil svojou návštevou pri príležitosti 900. výročia prvej písomnej zmienky o obci. Aj keď ho už vtedy trápili zdravotné problémy, prijal naše pozvanie a odslúžil slávnostnú svätú omšu. Veľmi sme si to vážili, že prišiel medzi nás. Pri tejto príležitosti mu bola udelená aj cena starostky obce za reprezentáciu obce v katolíckej cirkvi a šírenie náboženstva a dobrého mena obce. Keď sme sa dozvedeli, že požiadalo uvoľnenie z úradu, tešili sme sa, že príde späť domov medzi svojich rodákov a budeme sa s ním stretávať pri svätých omšiach a obecných podujatiach. Žiaľ, jeho zdravotný stav mu to nedovolil. Po 2 rokoch sme sa tu stretli opäť na svätej omši, s ktorou sa s vami lúčime a vravíme vám s Bohom. Lúčime sa s človekom, ktorý pre väčšinu z nás nebol len rodákom, ale aj priateľom, spolužiakom, strýkom, bratom, ale bol hlavne Vladkom. Obdivovali sme jeho ľudskú vyrovnanosť, pokoru, ktorú si nenechával iba pre seba. Človek odchádza, už sa nevracia, už sa neopakuje a predsa tu zanecháva vždy niečo po sebe. Niečo, čo môže zostať jedine len po človeku. Je to práca, je to činnosť života, ktorú vykonal pre spoločné dobro ľudskej spoločnosti. Učil nás nebeskej láske k blížnemu. Vlieval do nás nádej, že aj v malej obci môže vyrásť človek, ktorého pozná a ctí si národ. Vážená smútiaca rodina, dnes je veľa tých, ktorí k vám prichádzajú so slovami útechy a s úprimným stiskom ruky, aby vám vyslovili prejav hlbokej sústrasti. Pripájam sa k ním v mene všetkých občanov našej obce i v mene svojom. Kolobeh života monsignora Vladimíra Fila sa končí tam, kde sa začal. V jeho rodnej obci, kde sa narodil, vyrastal a vždy sa rád vracal. Aj na poslednej ceste sa vracia do rodiska, aby nám pripomenul, že každý človek, nech ho zaveje vietor kamkoľvek, by mal mať vo svete miesto, kam sa môže vrátiť. Nezabúdal na nás počas svojho života a nezabudne na nás ani v živote večnom. Je pre nás česť, že ste boli našim rodákom. Budeme na vás spomínať. Česť vašej pamiatke, monsignor Vladimír Filo. A ešte prehovorí doktor Štefan Zeman v mene farnosti Veľký Cetín, kde otec biskup strávil svojho čas svojho života. Pochválený bude Ježiš Kristus. A na veky amen. Drahí otcovia arcibiskupy, otec biskup, vážené smútočné zhromaždenie, drahí bratia a sestry, dovoľte mi
naposledy sa poďakovať a rozlúčiť sa s otcom biskupom v mene farnosti Veľký Cetín, kde otec biskup strávil 14 ťažkých, ale požehnaných rokov. Otec biskup vždy na Veľký Cetín spomínal a hovorieval s láskou o našej obci, že vraj to bola jediná láska jeho života. Keď som sa ho na to opýtal, ako to myslel, povedal mi: vieš, Števko, ja som už pred vami slúžil krátke časové úseky na viacerých miestach. Ale jedine v Cetíne mi Pán Boh doprial, aby som pôsobil ako farár dlhých 14 rokov a mohol z jeho dobrodenia vytvárať jedno žijúce a živé veriace spoločenstvo. Isté, na mnohé si z toho obdobia nemôžem pamätať, ešte som dokonca ani nežil, keď k nám prišiel. Boli to však dlhé večery, či už v Bratislave, alebo aj neskôr, keď som ho chodieval navštíviť do Rožňavy. Ako aj dodnes živé spomienky veriacich z našej obce, ktoré nás prevádzajú. A dovolte mi aspoň o niektoré z nich sa podeliť, pretože otec biskup sa ma vždy, keď sme sa stretli, spýtal, ako je to v Cetíne s mládežou. Chodia ešte na sväté omše? Máme ešte ministrantov? Nie máte. Máme ešte ministrantov. Žije ešte to spoločenstvo. On si vždy s tým svojím úsmevom a niekde možno aj so slzičkou v očiach spomínal na to, ako aj v tých časoch socializmu, koľko snáď viacero desiatok detí sa vždy pripravovalo na náboženstve a potom spolu s nimi oni na bicykloch za ním išli do nášho kostola na ruženec, na sväté omše. Spomínal vždy s láskou na tých malých chlapcov, s ktorými hrával na veľkom dvore nášho farského úradu futbal. A bol veľmi rád, keď mal okolo seba deti a mládež, pretože vždy vravieval, oni sú zálohom lepšej a krajšej budúcnosti. Zvykol sa ma aj opýtať, či veriaci u nás v Cetíne ešte stále v takom hojnom počte chodievajú pred prvými piatkami na sväté príjmanie a na sväté omše. Dovolte mi podeliť sa s vami ešte aj o niekoľko osobných spomienok, pretože si z tohto miesta dovolím vyhlásiť, že nás s otcom biskupom počas tých rokov spájalo hlboké priateľstvo. Mal som 6 rokov, keď od nás odchádzal. Živo si pamätám jeden z tých posledných večerov, keď chlapi z povale zhadzovali veľké kartonové škatule, do ktorých balil svoje veci, svoje knihy. A vtedy sa tak pri mne zastavila a vraví mi: Števko, niečo ti dám. Bola to obrázková knižka o živote Dom Boska. Vedel som už vtedy čítať, ale stačili pre takého malého chlapca aj obrázky. A tú knižočku mám dodnes a ten životopis si pamätám dodnes aj vďaka nemu. Napísal mi tam aj venovanie: s láskou za spolu strávené roky pre Števka Vladimír. Neskôr som mohol mať možno 10-12 rokov. Každoročne prichádzal na nitriansku kalváriu, aby s maďarskými veriacimi z okolia Nitry slávil najväčší mariánsky sviatok jej na nebo vzatia. Zvláštna zhoda alebo riadenie prozreteľnosti, že so správcami nitrianskej kalvárie v posledných rokoch mne pripadla tá úloha starať sa o liturgické slávenie v maďarskom jazyku pri tejto púti. Ale Pán Boh vie, že vždy, keď vystupujeme hore k oltáru, vidím pred sebou tú majestátnu osobu, vtedy ešte mladého, silného a zdravého otca biskupa. A
a niekde v diaľke počujem tie veľké zástupy spievať. Sú to krásne spomienky z detských čias. A čo mi osobitne utkvelo v pamäti a snáď zostane navždy, bol 30. september 2002, keď v mene vtedajšieho veľkého kancelára fakulty otca arcibiskupa Sokola otváral v kňazskom seminári nový akademický rok. Keďže sa volám Zeman, väčšinou z toho prvého písmena prichádza to, že prichádzam posledný na rad. Predo mnou tam prišlo k tomu predsedníckemu stolu 13 mladých mužov bohoslovcov, aby sa poklonili. Keď som prišiel ja, otec biskup sa zdvihol s trochou nadsázky ako mladá raketa. Potriasol mi rukou a so slzami v očiach mi vraví: Števko, vítaj doma. Otec biskup, keď sa teraz s vami lúčime, dovoľte mi vysloviť moje pevné presvedčenie, že to, čo ste si zvolili za svoje biskupské heslo, mihi vivere Christus est, pre mňa žiť je Kristus, že ste to naplňali aj pri ľudských slabostiach, bolestiach do posledného písmena, do poslednej bodky. Ďakujeme za váš príkladný kňazský a biskupský život. Ďakujeme za tie hlboké a nezmazateľné stopy, ktoré ste zanechali medzi nami. Ďakujeme za váš životný príklad. Modlíme sa za vás. Takto zostávame spojení s vami. A veríme, že keď dosiahnete toho, komu ste celý život verne slúžili, najvyššieho veľkňaza, že vy budete odtiaľ prosiť za nás, aby sme sa všetci mohli spolu radovať v nekonečnej Božej sláve. Ďakujeme, otec biskup, za všetko. Odpočívajte v pokoji. Pochválený buď Ježiš Kristus. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Kedves testvéreim, engedjék meg, hogy Nacétény egyházközségünk nevében, ahonnan származom, és ahol a püspök atya 14 hosszú esztendőt töltött el, utoljára méltassam és elbúcsúzzunk tőle. Püspök atya községünkre mindig úgy emlékezett, mint élete egyetlen szerelmére. És amikor megkérdeztem őt, hogy ezt hogy gondolja, azt szokta nekem mondani: öcsike, tudod, sok helyen szolgáltam, hosszabb, rövidebb ideig, de a mi községünk Nacétén volt az egyetlen, ahol az Úr 14 esztendeig megáldott és segített, mint plébánosotokat. Nehéz évek voltak azok 1976-tól 90-ig, de ő ezekben a nehéz években is egy élő közösséget tudott alkotni. Mi sem jó példa erre, hogy községünkből többen jöttek egy autóbusszal, autókkal, hogy elbúcsúzzanak szeretett lelkipásztoruktól. Püspök atya, ahányszor találkoztunk, vagy írtunk egymásnak ünnepekre, születésnapokra, mindig azt kérdezte tőlem, mi van a cétényi ifjúsággal? Járnak-e még nálunk fiúk minisztrálni? Élő-e még Céténben a hit? Mindig örömmel és valahol könnyekkel a szemében emlékezett arra, hogy mennyien voltak gyermekek körülötte a hittanórákon, és hogy hogyan követték őt kerékpárokon, gyalogosan, a szentmisékre, a rózsafűzérekre, hogy hány fotballmeccset játszottak a helybeli plébániánkon, hogy mennyien járultak a szentgyónáshoz és töltötték meg a templomunkat minden hónap első péntekén. Püspökként is élő emlékei maradtak Nacéténre, és nagy szeretettel emlékezett ránk. Néhány személyes
emléket is engedjenek meg, hogy megosszam önökkel a püspök atyáról. 6 éves kisfiú voltam, amikor 1990-ben tőlünk Nagyszombatba költözött, hogy megkezdje főpásztori működését. És az egyik utolsó este, akkor nyáron a férfiak a plébániáról dobozokat dobáltak le, amikbe ő pakolta be személyes dolgait, könyveit. És akkor megállt mellettem, és egy kis könyvet ajándékozott Don Bosco életéről, és odaírta emlékül az együtt eltöltött évekre szeretettel öcsikének. Püspök atyával merném azt állítani, és gondolom vagyunk itt többen, mély barátság kötött össze. Azt talán akkor csúcsosodott ki nálam legjobban, amikor 2002-ben ő nyitotta meg a pozsonyi papi szemináriumban az új iskolai évet. És amikor felkelt és kezet rázott, azt mondta nekem, öcsike, Isten hozott otthon. Biztosan sokat tudnánk szépet, jót mondani, mesélni róla. Lezárva gondolataim, engedjék meg, hogy kijelentsem előre, ha erről azt a meggyőződésem, hogy amit a püspök atya püspöki jelszavának választott, hogy számomra az élet Krisztus, ezt a jelszavát ő az utolsó betűig hűen töltötte be. Áldott papi és püspöki működéséért jutalmazza őt meg a mennyei Atya azzal a dicsőséggel, amit azoknak ígért, akik ő érte mindent elhagynak. Nagy szeretettel fogunk önre gondolni, imáinkban mindig össze leszünk kötve, és várjuk és reméljük, hogy amikor a legfőbb pásztorhoz jut az Isten boldog színelátására, ön is fog onnan felülről gondolni ránk, és imádkozni érettünk. Püspök atya, hálatelt szívvel köszönünk mindent, és búcsúzunk. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Ďakujem za príhovory. Teraz bude nasledovať procesia na miestny cintorín, kde prevadíme do Matky Zeme otca biskupa. Zoradíme sa tu po mojej lavici na tom chodníku a po štátnej ceste prejdeme na cintorín.
záchranou z niestankoch spravodlivých. Toto je brána Pánova, len spravodliví ňou vchádzajú. Pánova pravica mocne zasiahla, Pánova pravica pozdvihla. Toto je brána Pánova, len spravodliví ňou vchádzajú. Ja nezomriem, budem žiť a vyrozprávam skutky Pánove. Toto je brána Pánova, len spravodliví ňou vchádzajú. Toto telo ukladáme na dočasný odpočinok. Pritom dúfame, že Boh, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, dá účasť na jeho vzkriesení aj nášmu otcovi biskupovi Vladimírovi. Ja som vzkriesenie a život, kto verí vo mňa, žije aj keď zomrie, ani nezomrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Ani nezomrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Za tvojho služobníka biskupa Vladimíra spoliehal sa na teba, keď vytrvalo slúžil tvojmu evanjeliu, vysluhoval sväté sviatosti a spravoval sebe zverený Boží ľud. Daruj mu teda za odmenu kráľovstvo, ktoré si nám sľúbil, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Na záver odporúčme nášho zomrelého otca biskupa Vladimíra a nás všetkých, Márii, matke nášho Pána, najvyššieho veľkňaza. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Rozpomeni sa, Mária, Matka bolesná, ako si stála pod krížom žalostná, keď na ňom Syn Boží a tvoj za našu spásu umieral. Pre bolesti, ktoré si tam prežívala, láskavo oroduj za nášho brata Vladimíra pred trónom milosrdenstva. Amen. Odpočinutie večné daj mu, Pane, a svetlo večné nech mu svieti. Nech odpočíva v pokoji. Amen. Aj duše všetkých zomrelých veriacich pre Božie milosrdenstvo nech odpočívajú v pokoji. Amen.